Karate patrí už 20 ročia medzi športy, ktorých obľúbenosť v Poprade je stále veľmi vysoká. Kluby dosahujú hodnotné výsledky na domácej i zahraničnej scéne a na Slovensku patria medzi najlepšie. Patrí medzi ne aj Central Karate Klub. Tam, kde vládne radosť zo vzájomných stretnutí, treba chodiť čo najviac. V Central Karate Klube vládne pohoda, deti sa na tréningy tešia aj jeden na druhého a na všetkých sa najviac teší tréner a dobrý duch klubu. To, čo robí, mu prináša radosť už 26 rokov. Také krédo moje je, aby mali deti radosť chodiť do telocvične, pocvičiť si, zapájame rodičov. Zdobí ho trpezlivosť, pokoj a láskavý prístup. Praví, že je to v deťoch, čo ho obklopujú. Mňa to teší osobne, že deti majú radosť, dojdú, poteší. Potom takéto deti maličké v škôlke pochvália sa, majú radosť od kuchárok až po učiteľky. Výsledky jeho bohatej trénerskej práce sa prejavujú aj v jeho rodine. Aj tam je karate, ako doma. Mňa k tomu donútil, dotiahol otec a už ma to 15 rokov drží, takže som mu vďačná. Zúčastnila som sa majstrovstiev Slovenska v Goju-ryu v Košiciach a je to asi môj prvý titul z majstrovstiev Slovenska. Už tretí rok obhajujem trénerskú licenciu, takže aktívne pomáham tých najmenších, ktorých vidíme tam. Mladí karatisti veľa cestujú po súťažiach, nosia medaile, všetko sa rodí v tvrdom tréningu v telocvični. Pýtali sme sa, čo im uplynula sezóna priniesla. Minulú sezónu som bol tretí na majstrovstvách Slovenska a tretí na otvorených majstrovstvách otvorenom memoriáli Michala Bodzgáňa. Boli sme na tých aj majstrovstvách Slovenska, aj na rôznych iných súťažiach, ale myslím si, že ešte treba veľmi veľa pracovať na tom, aby sme sa umiestnili vlastne nejak lepšie. Chodíme po veľa súťažiach a chodíme aj do tých akože zahraničných. A každá súťaž, aj keď nevyhráme, tak nám dáva niečo, čo nás pre budúcu kariéru obohacuje. Aj dvojčatá Linda a Laura majú už prvé kročiky v karate za sebou. Boli sme na súťaži, som bola majsterka slovenská prvá v agilitách. Nejaký kamoš nás byl, tak sme museli ísť na karate, lebo ocko poznal tohoto trenéra, tak nás prihlásil. Vyhrala hovor? Vyhrala som to stálej ľubovni a som ešte v káta. Bola prvá. Je to krásny šport a budem ho robiť, lebo až kým budem veľká. Tretí z majstrovstiev Slovenska a víťaz turnaja v Poľsku nás poučil, čo to vlastne kumite je. No, tam sa vlastne bijeme a udierame vlastne na hlavu a na brucho a kopeme tiež na hlavu, ale na hlavu nemôžeme kopnúť, ale iba na znak a do brucha môžeme udrieť. Keď budem väčší, takže budem aj dobrý a že bude aj veľký pohár z majstrovstiev Slovenska. Samozrejme, všetci to robia pre radosť pohybu, ale zaujímavé je, keď k športu dotiahnu vlastného otca, dvaja synovia. Synovia ma dotiahli tomuto športu znova, takže si myslím, že to je zaujímavá vec a športom je len k zdraviu, takže využívam túto situáciu a som so synmi na tréningoch veľmi rád. To je pravda, zatiaľ sa im chce, takže podstatne sa im aj darí. Nie je to zatiaľ nejaké svetoborné, ale je to len krátko, čo sú tu. Tak. Cvičiť a športovať sa dá v každom veku, vždy to prináša úžitok. Pridáme k tomu radosť úspechov a získaných ocenení, ktorých pribúda, ale varí najviac v tomto klube zaváži jedna vec. Nazvime to vnútornou silou, ktorú tu každý nosí v sebe. Central Karate Klub je totiž jedna veľká rodina.